keď sa tak zmapujem, že ako veci fungujú, tak vlastne čím rýchlejší biznis máte, tým častejšie musíte revidovať tieto veci aj v priebehu roka. Takže ak ste B2B firma, tak ako my napríklad, tak netreba naozaj riešiť to na týždennej báze a riešime to na kvartálnej, ale v prípade, že ste firma, ktorá je e-shop, tak možno niekedy to je na fakt, že raz za 2 týždne sa pozrieť, ako sa vám to vyvíja a či tie trendy fungujú dobre. Dnes tu vítame Veroniku Barabášovu, s ktorou sa budeme rozprávať o veľmi dôležitej téme, ktorá je však častokrát vo firmách podceňovaná. Budeme hovoriť o biznis modeli, o tom, ako sú čísla dôležité a ako môžu pomôcť naštartovať firmu alebo pomôcť k jej dlhodobému fungovaniu. Vej, vítaj u nás v podcaste. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ahoj, pár slov k tebe. Ty si vlastne študovala ekonomickú a finančnú matematiku na Matfize, za čo máš môj veľký obdiv celý život. Ale pri číslach si nezostala. Šla si takou cestou k marketingu. Aj sme ju mali takú poprepájanú. Veľmi spoločnú. Bola som pri tom. Napríklad, keď si pracovala či už v Coca-Cole alebo v Slovak Telekome ako business analytik, potom si launchovala známe vianočné kampane Coca-Cola, ale aj veľkú Coca-Cola Zero. Takže tých skúseností v marketingu si nabrala naozaj veľa. Potom si bola zodpovedná v tom Telekome za rozvoj paušálov, riadila si tým odmeňovania a plánovania predajných kanálov. No a teraz si u nás v Levosphere spolu s nami a staráme sa vlastne o malé a veľké značky, ty ako senior marketingový stratég. A okrem iného, okrem toho, že sa venuješ aj tej finančnej stránke marketingu pre našich klientov, tak sa venuješ aj finančnému manažmentu pre Levosphere. Takže toľko k tebe. Sme veľmi radi, že túto tému môžeme otvoriť, pretože práve v marketingu je často, ani nie že podceňovaná, ale ľudia sa jej boja a snažia sa jej vyhýbať. Tak hneď prvá otázka, že prečo sú čísla v marketingu podľa teba dôležité? No, čísel sa veľmi boja ľudia. Väčšinou si vyberajú aj školu, že len aby tam nebola matematika, že? Tak to býva. Ale faktom je, že čísla nám vlastne pomáhajú popísať tak objektívne svet. Pomáhajú nám merať veci, ktoré sú okolo nás, porovnávať ich. Vedia nám vlastne zobraziť tú realitu, ktorá je okolo nás. A tak keď teraz to vlastne prepojím na biznis alebo marketing, tak si musíme uvedomiť, že aj tam potrebujeme vlastne merať, porovnávať, zobraziť nejakú realitu a tam vlastne nastáva toto spojenie. A bez toho vlastne biznis nebude fungovať. Ak dnes nebudeme mať trošku radiť čísla, alebo respektíve to, čo je za nimi, tak vlastne nebudeme vedieť správne riadiť biznis. Máš nejaký tip, ako mať rád čísla? Ja si za nimi predstavujem niečo. Hej, že nevidím to číslo 5, alebo 10, alebo 15, ale moja predstavivosť okamžite nabieha, že čo za tým je, čo sa za tým deje. Môžeme si to vyskúšať. 168. Musím to vidieť v kontexte, samozrejme. Hej. Takže je veľmi dôležité, ako tie čísla vlastne vznikajú a nie je to len, že číslo ako číslo, ale niečo za ním je. Ja mám možno takú ešte otázku, lebo žijeme takú dátovú dobu, hovorí sa, že je aj data-driven marketing, všetci sa oháňajú dátami, ale v realite my častokrát vidíme u klientov, že síce firmy majú kvantum dát, ale nevedia s nimi pracovať a presne stále sa ich boja. Ako to vnímaš ty, že je to taký paradox, že žijeme dátovú dobu, ale napriek tomu nevieme s nimi úplne dobre pracovať, bojíme sa ich a není to taká úplne súhra, aká by mohla byť. Že je to taký buzzword, ale realita väčšina z nás netuší. No, ja to vnímam tak, že momentálne najväčší hype je zbierať čo najviac dát. Hej, toto je teraz momentálne vo svete všade. Zároveň ešte umelá inteligencia nám zase chrlí nejaké pospájané ďalšie dáta, ale chýba ako keby to prepojenie medzi tým človekom, tým ľudským mozgom, ktorý je vo svojej podstate veľmi jednoduchý, veľmi emocionálny a tým množstvom dát. A tam medzi tým býva často tá slabá stránka, že stalo sa nám, že sme prišli do firmy, ktorá mala naozaj veľké množstvo dát. Pýtala som sa ich množstvo otázok, ale vlastne tie dáta nepoužívali. A ten business analytik, tá rola toho business analytika alebo nejakého človeka, ktorý bude nielen operatívne na tej dennej úrovni, že koľko sme predali a ktorá akcia nám fungovalo, ale aj strategicky sa pozrieť na tie dáta, či viem spoznať čo najviac o zákazníkovi alebo o konkurencii alebo o tom, ako mi vlastne ten biznis funguje. Opačnou stranou toho, že všetci zbierame veľa dát, je to, že niektorí podnikatelia odpovedajú, ale ja nemám dáta. Čiže kde všade podľa teba títo
podnikatelia môžu tie dáta nájsť aj bez toho, že ich ako keby vedome zbierajú, lebo oni ich zbierajú a možno o tom ani nevedia. Zbierajú ich, ale možno ich naozaj niekedy nezbierajú. Že, z našej skúsenosti vlastne Levosfér vieme, že sú také dva typy vlastne podnikateľov. Jedna vec je, že naozaj majú to možno aj nejako technologicky zvládnuté, najmä e-shopy, že zbierajú naozaj množstvo vecí, ale potom, keď príde malý podnikateľ zvyčajne, ten je zahltený vlastne celým svojim biznisom a to, že by sa ešte strategicky pozeral svojím životom, tak vlastne zabúda sa na to pozerať. A vlastne nemá ani technologickú znalosť, ani vlastne kapacity mentálne vôbec to riešiť. A vlastne aj títo podnikatelia veľmi jednoducho vedia pracovať vlastne s tými dátami. A ja mám také 3 oblasti, ktoré si človek vlastne musí, keď je malý podnikateľ, ale aj veľký podnik, vlastne sledovať. Jedna vec je odsledovať si, čo ten zákazník chce. My veľa hovoríme v marketingu o insighte, ale potrebujeme to nejako aj zachytiť čísla, napríklad urobiť si prieskum. Povieme si prieskum, že to stojí veľa peňazí. Ale človek si ho vie urobiť aj in-house. Vie si urobiť jednoduchý Google dotazník a vie si ho poslať na svoju zákaznícku Facebookovú bázu napríklad, alebo ho vie poslať svojim kamarátom. Či už začína biznis, alebo ho už má. Alebo vie jednoducho ísť do terénu. Na to sa najčastejšie zabúda. A v podstate na to zabúdajú aj veľkí marketéri. Ja si pamätám, ako nás Naďa nudila chodiť stále do terénu, keď sme robili v Coca-Cola na marketingu, pretože tam sa človek dozvie najviac. Môžeme zákazníka potichu sledovať, môžeme sa ho opýtať, môžeme sa zastaviť, porozprávať sa. Takisto to robíme aj vlastne pre našich klientov. Zároveň treba sledovať trendy, makrotrendy, to znamená nejaké rešerše si pozrieť. Je veľa tých auditorských spoločností, ktoré robia veľmi relevantné prieskumy. Ja veľmi rada sledujem McKinsey, pretože majú naozaj veľmi krásne dáta a vedia ich veľmi pekne podať. Potom je druhá skupina, ktorú som spomínala, a to je konkurencia. Treba si sledovať konkurenciu, na to sa veľmi zabúda. A na čo ich sledujem, ja som najlepší predsa, akože však moje produkty sú najlepšie, tak čo by som. Ale to sa veľmi rýchlo môže zmeniť. A konkurenciu viete sledovať tak, že pozriem, idem na web, vidím, alebo idem do terénu, alebo sa pýtam takisto svojich zákazníkov. A e-shopy to majú ešte ľahšie, že sú rôzne také túly na to, ako porovnávať ceny, nejaké produktové portfólia a podobne. A tretia, a to je tá najväčšia vec, na ktorú sa zabuduje, je poznať sám seba. To znamená práve ten biznis model, ako mi vlastne veci fungujú, ako tvorím vlastne výnos, ako predávam, ako mi chodia ľudia vlastne do firmy, tie transakcie, ako vznikajú, čo je vlastne za nimi, za tými číslami, že predal som 10 kusov, ako som ich získal, kto sú tí ľudia, ktorí to kúpili, a potom až do toho, že aké výnosy mi to prinieslo, koľko zliav som dal a aké náklady s tým sú spojené. A z toho vzniká zisk, nejaká návratnosť, viem, koľko viem investovať a vlastne viem začať pozerať do budúcnosti. Poďme k tej tretej oblasti, tomu biznis plánu, lebo to je aj tá téma, ktorú chceme dneska tak viacej rozobrať. Že vôbec, čo to je ten biznis plán a aký je rozdiel možno medzi biznis plánom a biznis modelom? Zle som povedala, k biznis modelu, aký je rozdiel versus biznis plán, hej? Že si to tak ako skúsme upratať, hej, ukotviť. Ešte dám do toho business case. Hej, aby toho nebolo málo. Hej. Vidíš, že ja som sa pomotala v otázke. Áno. A takto každý asi používa terminológiu v rôznych firmách, korporátoch najmä rôznu terminológiu. Ale ja to používam v tom zmysle, že business plán je vec, ktorá nastáva inak teraz koncom roka. Je to plán, ktorý si robím do budúcna a do tohto plánu vstupuje naozaj všetky moje nejaké aktivity, ktoré budem do budúcna robiť. Zvyčajne sa to robí na ďalší rok. Ale malo by to aj kopírovať ešte ďalšie trendy ako 3 až 5 rokov. A naozaj tam je nielen tá výpočtová číselná časť, veľmi neobľúbená, pre mňa obľúbená, ale pre mnohých neobľúbená, ale zároveň aj aktivity. To znamená, keď ja si naplánujem, že chcem dosiahnuť 1 000 000, akým spôsobom to dosiahnem, či už na marketingu, aké produktové portfólio, ako budem mať distribúciu, ako budem mať komunikáciu, prípadne ako budem ešte pracovať s ľuďmi. Business model je už tá vlastne, ja ju považujem za práve tú číselnú formu, to znamená, ako naozaj to fyzicky zmeriam všetko. A ešte business case, to sa naozaj používa v tých väčších firmách, kde keď ja mám už nejaký business plán a chcem pridať nejakú aktivitu, napríklad chcem launchnúť nový produkt, tak vypočítam si izolovanie jeden nejaký biznis prípad a tam si pohrám sa vlastne s tým, dobre, koľko ma stoja investície, za koľko sa mi vrátia
koľko asi tým zákazníkom predám. Takže to je ako keby taká menšia vec. A ten business case? To je to business case. Business case, okay. Čiže izolovanie. Čiže z toho prvého, čiže business plánu, ja mám reálne plán. Čiže mám nejaký to-do list. Activity. Z toho druhého, čo je business model, ja si vlastne ako keby pochopím, že koľko musím predať, aby som zarobil toľko v nejakom čase, kedy sa mi to vráti. A ten business model si môžem teda ako keby posúvať, hej? Že meniť tam nejaké čísla, zadania a tak. A to tretie, ja som to len chcela tak ukotviť, a to tretie business case, čiže to je izolovaná vec, nejaká myšlienka mi napadne, toto by som mohla robiť a ja si spočítam, či to dáva zmysel. Takto? Áno, presne tak. A mali by toto mať, teraz keď vyťahnem z toho business plán a business model, všetky firmy podľa teba? Určite a dokonca aj mali živnostníci jednoosobovky. Znie to možno veľmi zložito, že teraz akože takéto si niečo robiť, ale malý podnikateľ, ak verí tomu, čo chce robiť a chce to robiť dlhodobo, tak by si to mal aj spočítať. Lebo potom mnohokrát to robia pre modré oči svojho zákazníka, ale nerobia to naozaj preto, aby ich to uživilo a sú veľmi frustrovaní. Akože naozaj a boja sa mnohokrát nejakú vec urobiť, lebo nevedia vlastne, aký to bude mať dopad. A tu by som sa vrátila k tomu, čo si povedala, že nie je to len o tom, že mám plán, ale ja viem, hlavná úloha toho biznis modelu, toho, že to mám spočítané, je to, že viem sa na základe toho oveľa lepšie rozhodovať. To znamená, ak sa mi čokoľvek v tom čísle zmení, zníži sa mi predaj, zvýši sa mi predaj, alebo sa mi zvýšia náklady na niečo, napríklad teraz energetická kríza, alebo sa mi napríklad zvýšia výnosy náhodou, niečo sa stane, hej, alebo znížia, alebo musela som dať nejaké zľavy. A okamžite viem reagovať a nemám ten strach, že zdvojnásobila sa mi cena energie, aký to má dopad, ale viem si to tam rovno hodiť naozaj pár klikmi a viem povedať, dobre, tak cenu, keď udržím, zníži sa mi zisk, akceptujem, neakceptujem, alebo dobre, vlastne to nie je až také hrozné, zvýšim cenu možno o euro alebo 50 centov a nemá to až taký dopad. To znamená, ten strach, ktorý vzniká pri každodennom rozhodovaní toho podnikateľa, vieme rozptýliť a robiť, ja to nazývam, že informované rozhodnutia, tak ako to je v zdravotníctve, ale informované rozhodnutia, ktoré robím vedome, tak ako sa snažíme robiť vedomý marketing, aj tie finančné rozhodnutia, alebo teda rozhodnutia vôbec vo firme viem robiť vedome, keď viem, kde som a keď niečo zmením, ako sa to zmení. Dobre, poďme teraz k tomu tak prakticky, že čo všetko potrebujem na to, aby som vedela vyskladať taký biznis model? Rozumieť svojmu biznisu. To je také veľmi jednoduché, znie to tak trapne, ale je to tak a mnohokrát tí podnikatelia tomu vlastne nerozumejú. Často, keď k nám príde nejaký klient, tak keď sa ho opýtame, dobre, a odkiaľ vám chodia zákazníci, tak to boli takí moji známi, hej, okolo. A potom vlastne prídu do momentu, že nevedia rásť. Takže je treba naozaj rozumieť, kde získavam zákazníkov, ako mi nakupujú, koľko mi nakupujú za jeden nákup, či sa mi vracajú, ako majú nejakú frekvenciu. Tým pádom viem, koľko toho predám, aké majú portfólio, čo preferujú, čo nepreferujú. A potom na to ide. Vynásobím to nejakým eurami, hej, nejakou cenou. Zase tá cena. Dávam im zľavy, nedávam im zľavy. Koľko zákazníkom dávam zľavy? Dávam im ich vôbec? Chcem ich dávať? A potom náklady. A náklady sú asi taká najzložitejšia vec, ktorá je taká čierna diera ako v realite a je teda ako v tomto biznis modeli, že mnohokrát nerozumieme tomu, ako nám tie náklady vznikajú a vôbec, že vlastne náklady sú, to by som chcela zdôrazniť, že náklady sú vlastne investícia do nášho biznisu a nie je to, že to musím zaplatiť, ale mala by som vedieť, že za čo vlastne platím. Čiže mala by som to chcieť zaplatiť. Áno, presne tak, áno. Presne, mala by som to chcieť zaplatiť, lebo mala by som rozumieť, akú to má rolu v tom mojom celom podnikaní. Mala by som sa vlastne tešiť, že toto môžem zaplatiť, aby toto prišlo. To neviem, či to takto to si potom vieš nájsť rôzne ja hľadám tú motiváciu k tým číslam. Niekedy tam je to hygienické minimum, áno, musím si zaplatiť nejaký priestor, aby som vôbec fungoval, ale napríklad, keď mám investovať, ja neviem, do nejaké reklamy, alebo mám investovať do nejakého nového baliaceho zariadenia, keď som e-shop alebo niečo podobné, tak mala by som vedieť, dobre, zrýchli mi to prácu, možno vybavím viac objednávok, bude to rýchlejšie, nebudem mať unavených zamestnancov, mala by som mať za tým nejaké rácio. A čo keď nemám tie čísla, ja neviem, ešte nepredávam, rátam si ten model dopredu, alebo keď
keď predávam, ja neviem, iba pár kusov a chcela by som to akože znásobiť, čo potom? No, to je asi najťažší vlastne prípad, keď ešte vlastne žiadne čísla nemám a neviem, od čo sa odpichnúť, alebo podnikám naozaj len 2-3 roky a tie čísla mám veľmi nízke a chcela by som to niekam posunúť. Čo radím klientom ja, je urobiť si 3 scenáre. Prvý scenár je taký, ktorý je ten najhorší. To znamená, že naplánujem si naozaj najmenšie predaje, aké teoreticky by som zvládla. Potom je ďalší taký, že najlepší a to je taký ideálny scenár. To znamená, že pripravím si stratégiu, a pripravím si nejakú vizuálnu identitu, pripravím si, ako budem pekne baliť produkty, ako budú vyzerať, nastavím si cenotvorbu, nastavím si komunikáciu na takej naozaj profesionálnej úrovni. A potom ten stredný scenár je taký, že realistický. A teraz otázka je, ako naozaj tie počty vypočítať. Jedna z takých prvých základných ako pomôcok je vlastne penetrácia. To znamená, že naozaj si najprv zmapujem, kto sú moji zákazníci a koľko ich vlastne je. Môžete použiť štatistický úrad, viete tam nájsť naozaj počty firiem, ktoré fungujú, viete tam nájsť počty ľudí v nejakom nastavením, v nejakom meste, koľko ich tam žije a podobne. A tým pádom sa viete od niečoho odpichnúť minimálne. A mnohokrát na tom to niekedy spadne, že máme veľké očakávania, ale vlastne zistíme, že tých zákazníkov je málo, alebo že by sme museli predať každému 10., čo je úplne nereálne. Na to musíte ešte dať nejako také, že koľko ich asi stihnem osloviť, aká bude úspešnosť predaja. A keď každé toto číslo, to veľké číslo vynásobíte 0,01%, tak vlastne získate asi možno ten reálny predaj, ktorý možno dosiahnete za 5 rokov. Takže to je taká prvá vec. Potom sa viete opýtať možno nejakých kolegov alebo si niečo také vo vašom segmente, že si to skúsi nejako odsledovať počty faktúr alebo takéto záležitosti, také kulárne informácie si získať a naozaj začať. Hej? To je taká vec, že skúsiť začať, uvidíte. A potom tie najlepšie scenáre, to už sú také násobky a uvidíte. Niekedy možno to môže fungovať opačne, že nezačína tým počtom predajov, ale povedať si, mali sme takého klienta, že dobre, chcem dosiahnuť 1 000 000 a teraz koľko by som mal predať, aby som to dosiahol. Takže dá sa ísť potom ten ideálny scenár. Vlastne ten základ môže vznikať kdekoľvek, nielen v počte predajov. Ja mám ešte jeden nápad, a to je otázka, či dá sa aj tak k tomu pristúpiť, že si zoberiem nejakého konkurenta, taký akože benchmarking, pozriem si, aký má Finstat, aké má obraty a potom si urobím nejaký taký, že hrubý odhad podľa jeho cien, že koľko môže byť nákupný košík, 30 €, tak vydelím 200 000 30 eurami a vyjde mi aký asi počet nákupov, čo neznamená, že je to počet zákazníkov, ale je to nejaké číslo, od ktorého sa viem odpichnúť a prípadne ten počet nákupov si predelím, neviem, 2, alebo každý druhý sa vráti, alebo dačo také a si urobím nejaký taký, že hrubý odhad. Presne tak. A tam treba ale samozrejme rátať, že koľko už ten konkurent je na trhu, čo asi robil, tým, že robím v tom segmente, tak ho asi sledujem. Takže viem, že neviem, napríklad 400 000 obrat dosiahol po 3 rokoch, tak ja a s takýmito aktivitami a keď ja urobím menej aktivít, tak asi taký obrad nedosiahnem. Hej? Takže treba sa porovnávať. Ja mám k tomu ešte jednu otázku, lebo veľakrát pri tomto plánovaní aj nám klienti hovoria, že na čo si to mám plánovať, aj tak to predsa takto nedopadne, aj tak to bude úplne inak. Čo im na to povedať, alebo ako zmeniť to nastavenie, prečo je plán dôležitý? To plánovanie má vlastne 2 také role. Jedna vec je to, že vôbec sa zamyslím. Ja sa strategicky zamyslím vlastne, čo budem robiť. Ten proces možno nemá taký dopad, že teraz akože ja netypujem, hej, že ako na takých bežeckých pretekoch, že kto ako dopadne. Ale už si predstavujem, čo všetko vlastne môže v mojom biznis živote nastať a tým pádom sa na to pripravujem. To je jedna vec. Pripravujem sa. A druhá vec je, že keď to je to, čo som spomínala, keď niečo nastane, viem okamžite zistiť dopad. Začnem viac predávať, napríklad, a to môže byť taký aj, nie že negatívny prípad, ale pozitívny. Stane sa mi, že naozaj sa to chytí ten produkt a začnem predávať 3-krát toľko. A
a teraz ale zistím, že mám nejaké voľné peniaze, tak akože musím vedieť, koľko ich bude a viem si identifikovať, koľko viem investovať potom do nejakej inej technológie, takže, ktorá mi zase rozprúdi predaj. Takže vieme si naozaj skvantifikovať ten úspech, ktorý sme dosiahli. A hlavne sa na tom vieme učiť. Ja veľakrát hovorím, že to nevadí, že vy 3-4 krát naplánujete zle, ale vy sa na tom naučíte a na ten 5., 6. už to vlastne naplánujete dobre, že je to taká tá cesta toho aj odhadu, aj tej práce s tými číslami, nie? Možno poviem ten príklad, čo my sme zažívali teraz pred pár dňami, že sme si pozerali čísla a my sme za tými číslami videli naozaj nejaké transakcie, ako tí zákazníci fungovali a okamžite sme rozvíjali vlastne stratégie, ako konkrétnu tú nejakú položku zlepšiť. Či kde ušetriť, alebo kde práve že vytvoriť možno nejaký vyšší výnos, alebo ako lepšie osloviť zákazníka. Ja by som sa trošku ešte povenovala tomu obsahu toho biznis modelu, lebo sú tam teda úplne, keď to zjednoduším, náklady a potom sú tam výnosy a tie sa teda porovnávajú. A v tých nákladoch poďme sa im povenovať, že častokrát už tam býva ako keby kameň úrazu, že podnikatelia a dokonca aj veľké e-shopy niekedy ani tie náklady ešte nemajú dobre zmapované. Nevedia, odkiaľ pramenia, čo s nimi, lebo mnohokrát sa ten obrat dá zvýšiť len vďaka tomu, že si zefektívnim výdavky. Takže že čo sa tam deje v tých nákladoch? Že čo tam potrebujem ako keby vnímať? No, tak ako som povedala, náklady sú čierna diera, ale považujeme ich teda za investície. Taká veľmi technické rozloženie nákladov býva fixné a variabilné. Pre tých, čo to nepoznajú, fixné sú tie, ktoré sú fixné napriek tomu, že predávam stále, že predávam viac alebo menej. Napríklad prenájom priestoru alebo ľudia, ktorí pre mňa pracujú. Či predáme 10 kusov alebo 200 kusov, ja stále platím rovnako. Tie variabilné sa naozaj čisto viažu na počet predaných kusov. Napríklad naozaj ten tovar, ktorý kúpim, tak to je variabilný náklad. Predávam niečo za 10 eur, kúpila som to za 5, to je variabilný náklad. Alebo napríklad obálky, alebo poštovné, alebo takéto záležitosti, ktoré sa viažu priamo na ten predaj. Alebo napríklad čas, ktorý strávi balič tým balením. To, ako to je rozdelené, to samozrejme závisí na tom konkrétnom podnikateľovi, ako si to zaradí, takže nie je o to povedať, že pohonné hmoty idú do fixných alebo variabilných, lebo DHL ich to má asi vo variabilných, ale bežný podnikateľ to má možno vo fixných. Hej. A čo sa snažím vlastne docieliť je, keď s podnikateľmi o tom rozprávame, aby sa nad tým zamýšľali insightovo. Ja som vytvorila taký môj pohľad na náklady, taký, že insightový. To znamená, čo mi tie náklady, alebo teda tie investície vlastne prinášajú. A keď prišla som na to vlastne v prípade, keď sme pripravovali školenie L'Oréal pre kaderníkov, kde som sa snažila naozaj veľmi priblížiť k tým klientom. A na to, a najdôležitejšie to nezabudnúť na nič, lebo ako tých nových často aj na svoj plat zabudajú, že? No presne tak. A vlastne som zistila, že sú tam takých 6 základných bodov. Ja si tu pomôžem. Prvá je môj priestor, to znamená všetko, čo do neho vkladám. To znamená to, že tu sedíme, že potrebujeme stôl, stoličky alebo napríklad aj omalovať. Hej, naozaj, že predstavím si, čo sa deje všetko v mojom priestore. Branding napríklad. Potom je to taká operatíva ako účtovníctvo, banky a právnici a takéto iné aplikácie. Presne tak, obľúbené časti. Potom je tam podpora biznisu. To je vec, na ktorú najmä menší podnikatelia úplne zabúdajú a mnohokrát sa opýtam, že čo robíte? Nič. Proste ma to fascinuje, že vlastne sa im relatívne darí, prídu po business marketingu stratégiu k nám, ale vlastne ešte nerobili žiaden marketing. A potom ďalej, a tam do toho spadá aj môj rozvoj, školenia, aby som sa stále posúval vpred, konferencie a podobné veci. A zároveň tam dávam aj také veci ako nejaký buffer, hej, že nepredvídateľné okolnosti. Potom je tá moja odmena. Toto je jedna z najčastejších chýb, ktorú robia najmä malí podnikatelia. Až získam mojou odmenou a vôbec ho neplánujem. Ale sa vrátim k tomu, čo som povedala. Ak reálne chcem podnikať, musím si odmenu normálne dať do nákladov,
do ceny vlastne, ktorú mi ten klient platí v tom produkte alebo v tej službe. Potom sú tam veci, ktoré potrebujem v mojej práci, napríklad u nás notebook, a potom môžu byť veci, ktoré sú už čisto tie variabilné náklady, napríklad u kaderníka je to šampón a podobné záležitosti, alebo to je ten tovar, ktorý predávam. Takže je tam takých 6 oblastí, ale každá firma to môže mať trošku inak vyskladané, ale vždy sa na to pozrite naozaj cez tie oblasti a to vám vlastne garantuje to, že nezabudnete na nič. Ty si vlastne hovorila, že ten biznis model sa skladá z takých ešte predtým tiež 3 častí, že mám vlastne počet kusov, ktoré predám, prenásobím to cenou, tou predajnou a vlastne odrátam od toho náklady. Ja tam vidím, ako vlastne na tom som a dá sa to plánovať do budúcna, robiť si možno nejaké prognozy. Poďme ešte na chvíľočku k cene a k cenotvorbe, lebo my to častokrát vnímame, že to je ten kameň úrazu. Nehovoriac o tom, že vzniká práve tam, že nemajú náklady podnikatelia spočítané, ale oni sa veľakrát vlastne nevedia ani tú cenu nastaviť, že je taká akože z brucha, alebo však konkurent takú má. Čo možno, že vstupuje do ceny, alebo ako rozmýšľať nad cenou? No, do ceny vstupujú také tri základné veci, ktoré hodnotíme. Prvá vec je mať vôbec tento biznis model a vedieť svoju minimálnu cenu. Toto mnohokrát klienti nevedia, respektíve nevedia to pre každý svoj produkt. Nemajú to správne, nazýva sa to, že alokované. A nie je cieľom, aby každý produkt bol ziskový. Môže mať aj nejakú rolu, že nie je ziskový. Ale v konečnom dôsledku pravidlo je, to, čo sa vám najviac predáva, musí byť ziskové. To volá sa to, že dojná krava. Odborne. Potom je tam moment konkurencie. To znamená, konkurencia nám dáva nejaký benchmark, kde sa máme hýbať. A konkurenciu musíme brať naozaj aj v tej cenovej relácii, ktorej sme, alebo či sme premium, upper mainstream, lower mainstream, alebo nejaký nižší segment, aby sme sa porovnávali naozaj s tými a vnímali to cez oči zákazníka, ktorých máme podobných. A potom tretia noha je hodnota pre zákazníka. Ja hovorím taký veľmi zaujímavý príklad a to je chodenie do čistiarne. Keď si zoberieme, že niečo perieme, tak kúpim prášok, mám práčku, hej, to sú všetko náklady, do toho vstupujú, a potom mám žehličku, musím si kúpiť dosku a podobne. A vlastne to pranie nikto z nás si v hlave nevypočíta, ale má nejakú orientačnú hodnotu, že asi to nestojí tak veľa, keď to rozpočítam v čase. A potom tu mám čistiareň, ktorú keď si povieme, tak to je celkom drahá vec. Áno. Áno, ale prečo vlastne tí ľudia do tej čistiarne aj tak chodia? Pretože tam majú nejakú ešte ďalšiu hodnotu, ktorá je pre nich veľmi dôležitá. Môže to byť práve to, že môj čas je pre mňa dôležitejší, alebo to voľno, ktoré mám, alebo zarábam napríklad viac na hodinu, že pre mňa je tá hodina toho trávenia, alebo 3 hodiny, možno aj týždenne, je pre mňa dôležitejšia ako to, že to potom zaplatím. Pretože mám nejaký disponibilný príjem a viem si to dovoliť. Alebo napríklad tá kvalita, hej? Alebo že si nezničím veci, alebo nemám tú znalosť. Takže tá hodnota, ktorú do toho vkladám, taká neuchopiteľná, nemerateľná, poviem aj číslom nemerateľná, aj keď dalo by sa teoreticky vypočítať, tak to je to, čo ďalej vstupuje do ceny. Preto prémiové produkty stoja toľko, hej? Pretože mi dávajú možno nejaký pocit, možno nejakú prémiovú prestíž alebo čokoľvek, presne nejakú nadhodnotu. Takže to sú 3 momenty a je veľmi zložité vlastne nastavovať to, že neviem povedať úplne taký príklad, ale tieto 3 veci, keď si dáte dohromady, tak vlastne viete tú cenu nastaviť celkom primerane a potom sa už dá hrať s takými nuansami, či 9 nakoniec, alebo nie, alebo či používať párne čísla, nepárne čísla. Taký zaujímavý prieskum som čítala, že čím je pri B2B, že služby, ktoré sú nad 100 až 200 eur, už by nemali byť s 9 rozhodne, pretože hlavne keď ste si istí cenotvorbou, tak by ste tie 9 mali čo najmenej používať. 9 sa používajú skôr v tom mainstreame, v takom rýchloobrátkovom biznise. Ja možno len, aby som tak ukotvila jednu vec, že chápem z toho všetkého, čo ty rozprávaš, že vlastne úplne prvé a kľúčové je poznať tie svoje náklady. Lebo vlastne aj pri tej cene je tá minimálna cena v podstate pokrytie tých nákladov, aby som nebol v strate, ale minimálne na tej nule, ideálne plus niečo naviac. Pri tom biznis modeli vlastne tiež, že keď viem, koľko predám, koľko sú moje tržby, tak neviem, ako na tom som, kým nemám tie náklady zrátané. Čiže vlastne možno také odporúčanie pre tých podnikateľov, ak ja to dobre dedukujem, je, že začnete možno s mapovaním tých nákladov, že pochopením, kde vám tie
investícia, tie peniaze tečú, od toho si možno skontrolujte tú cenu, či ju máte dobre nastavenú, či tam je dostatok priestoru a potom ísť k tomu zákazníkovi, k tým tržbám. Alebo je tá postupnosť iná? A ono to všetko, že teraz musím urobiť 1, 2, 3, asi nie. Musí to byť proste všetko naraz dohromady. Takže či začnete tam, alebo pravdepodobne budete preskakovať z jednej strany na druhú. Sa vracať. Hej, presne tak. A hlavne zistíte, dobre, tu je veľký náklad, tak asi musím zvýšiť počet a znamená to, že alebo zvýšiť cenu a takto sa potom s tým budete hrať. Preto ako prvý krok je urobiť si to možno, keď človek nie je zdatný v Exceli alebo nemá niekoho, kto by mu pomohol s tým, tak si to dajte aspoň na také ročnej báze na papier a zmapujte si to a porovnajte si to. A vždy nad tým číslom, a to je to prepojenie, že ja nerozmýšľam nad číslom ako nad číslom, že hnusná matematika, ale nad tým, že čo za tým je. To znamená, či mi to ten náklad niečo prináša, či je nutný, či mi prináša nejakú inkrementálnu hodnotu. A potom vlastne z toho vychádzajú výnosy a zase sa vrátim. Preto je dobrý Excel alebo nejaký takýto tool, ktorý dynamicky vlastne s tým pracuje. A tie pokročilejšie už tie modely už sú v čase a samozrejme 3-4 roky, 5 dopredu a viete si práve spraviť tie scenáre a mať 3 šíty, kde si viete porovnávať. Dobre, ak to pôjde takto. Takto to robia aj korporáty, vedia, prečo to robia. Oni majú samozrejme za sebou investorov, takže aj musia mať nejaké výhľady. A oni to robia ešte aj v priebehu roka. To znamená, že nejde to len o tom, že raz si to urobím a teraz o 5 rokov sa k tomu vrátim, ale mali by ste to robiť aspoň minimálne raz ročne a urobiť si také zvedomenie, čo sa vlastne okolo vás deje. A keď sa tak zmapujem, že ako veci fungujú, tak vlastne čím rýchlejší biznis máte, tým častejšie musíte revidovať tieto veci aj v priebehu roka. Takže ak ste B2B firma, tak ako my napríklad, tak netreba naozaj riešiť to na týždennej báze a riešime to na kvartálnej, ale v prípade, že ste firma, ktorá je e-shop, tak možno niekedy to je aj na fakt, že raz za 2 týždne sa pozrieť, ako sa vám to vyvíja a či tie trendy fungujú dobre. Ja sa chcem opýtať vlastne ešte na cenu, lebo ja si pamätám, že si hovorila, že cena je vlastne jediný príjem do biznisu, alebo znamená príjem. Áno, to je jediné péčko, ktoré tvorí výnos. Tak, a poďme teda k tým výnosom, že náklady sme si dosť rozobrali, cena je niekde v strede, tam mi prináša tie výnosy. Mám si aj pri tých výnosoch dávať na niečo pozor, alebo vedie ma to k niečomu, môžem tam robiť chybu, alebo niečo vidieť, čo by som inak nevidela? Veľmi sa tam dá urobiť, aj do plusu, aj do minusu, a zvyčajne do plusu. A jedna z takých základných chýb je, že dáme tam najprv, keď si to plánujeme, dáme tam ceníkovú cenu. Hej, a realita je, a to je to, že vždy si predstavte, čo sa u vás v biznise deje, by tam malo byť niečo naozaj, že realita. Hej, takže tam sa vrátime aj k tým dátam, ktoré mnohokrát vo firmách sú, ale možno nie sú zaznamenané. Toto je také moje odporúčanie, že ak napríklad keď sme B2B, môžem povedať náš príklad, my nemáme e-shop, takže nevieme, máme e-shop, ale nie pre naše služby. My všetko, čo o našom biznise vieme, si tie dáta musíme normálne vytvárať. Takže aj pri tých výnosoch a tej štruktúre tých zákazníkov vlastne, keď si to zmapujem, tak viem potom aj lepšie plánovať a viem lepšie nastaviť. Škálovať možno? Škálovať, presne, alebo segmentovať si napríklad zákazníkov. Väčší, menší, alebo menší, stredný, alebo najväčší, ktorý mi prináša. Takže odporúčam najmä pri tých výnosoch si rozbiť ten predaj nielen na to, že predám toľkoto produktov, to znamená transakčne a násobiť to počtom transakcií, ale pozerať sa na to aj cez to, aké zľavy používam, alebo napríklad benefity. Hej, benefit je niečo, čo sa vám nezobrazí vo výnosoch, ale vám spadne do nákladov. Keď dáte knihu niekde zdarma, napríklad k stratégii, že dáme knihu zdarma, tak sa nám to zobrazí kde? Nákladoch. Kontrolná otázka. A v akých? Nákladoch. Ale ktorých? Predajných. Variabilných, správne. Variabilných, lebo to súvisí s tým, že koľko stratégií predám. Ja sa ešte dopýtam predsa len tým výnosom, lebo pre mňa je to taká zaujímavá téma, hlavne z pohľadu klientov. Lebo často sa stane to, že robíme biznis model a zistíme, že potrebujeme zmeniť portfólio. Áno. Pretože jediná cesta k väčším výnosom je niečo podoplňať. Menšie, väčšie, inak naškalovať, inak rozdeliť, inak nabaličkovať. Čiže toto, ako to v tých dátach ty vnímaš, že
asi predpokladám, že rovnako ako ja, len skús nám niečo o tom povedať, hej? Že čo všetko tam môžem k tomu portfóliu zistiť? Toto nejde ani do výnosov, lebo toto nie je ten parameter, že mám počet kusov krát cena, ktorú získavam, ale toto spada do tej časti, že koľko predám, hej? Do tej projekcie. Do toho produktu alebo do tej koľko služieb. A tam ja odporúčam naozaj zmapovať si, ako tvorím ten produkt. Môžem povedať príklad. Napríklad zmrzlinára, som riešila. A to porozumie tomu, ako naozaj sa tvorí aj náklad, aj teda výnos na tej zmrzline. Riešila som, že či predávajú 2 kopčeky alebo 1 kopček naraz. Hej? A to sme si normálne tam rozplánovali, že 1 kopčekových predám toľko, 2 kopčekových predám toľko, s cukrovým tým kornutkom predám toľko. Hej, že naozaj si to rozplánovať a porozumieť, ako tí zákazníci do toho košíka to dávajú, hej, v tomto prípade teda ten nákup. A ešte napríklad už som zisťovala, viete mi povedať, aká veľká rodina tam príde? Hej, toto sú tie také insighty, o ktorých hovorím, že porozumieť, ako sa vlastne ten predaj deje. To nie je o tom, že predám 100 kopčekov, možno ste nevedeli, zmrzlina sa meria na kilá, takže nie na kopčeky. To znamená, že niekoľko kopčekov, ale ako sa vytvorili, aká štruktúra je. A ak sa vám toto nastane, tak viete, že dobre, ak začnem oslovovať rodiny, tak bude mať ten účet ten bill väčší a budem môcť možno viac s tým spracovať. Alebo keď mi tam začnú chodiť len deti, tak si budú kupovať len 1 kopčekovú zmrzlinu. A oplatku zadarmo. Takže k tomuto, keď porozumiete, a takisto to platí aj v B2B biznise. Hej? Keď tomu porozumiete, tak viete presne škálovať, viete sa pozrieť, ktoré sa vám veci predávajú, nepredávajú, ktoré vylúčiť, ktoré prípadne zaradiť, alebo vám vzniká niekde nejaký gap. Čo v prípade, že firma má naozaj že veľké množstvo produktov, služieb možno až tak veľa nebýva, ale produktov, hej, príklad, prídu veľké e-shopy za nami, majú 1000 položiek a presne je otázka, že to mám robiť takú cenotvorbu na každý produkt, to mám každému produktu takto rozumieť, že oni sa toho zláknú, lebo si to nevedia predstaviť reálne, že by teraz 1000 produktov, každý jeden mali napočítaný a mu rozumeli, čo ako keby sa tam deje. Čo s tým? Naozaj treba tých 1000 mať zmapovaných, alebo sa berie nejaký priemer, alebo len tie najlepšie, najhoršie? Ako sa k tomu pristupuje? Určite tam sú dve také možnosti, ktoré by som urobila. Prvá je naozaj riešiť iba tie najdôležitejšie a tie zvyšné dať strcnúť do jedného, nejakej položky. A ďalšia vec, čo som riešila už u klienta, je, že sme urobili nejaké, záleží na produkte, ale keď sú veľmi podobné, tak naozaj nejaké napríklad úrovne, že produkty od 0 do 10 eur, od 10 do 20 eur, alebo napríklad cez nejakú úroveň, hej, že mám nejaký prémiový produkt, potom mám štandardný produkt. A vlastne rozdeliť si to, pospájať si to trošku do nejakých balíčkov. Možno kategórií, áno, balíčkov, aby ste sa nezahltili dátami, lebo cieľom nie je mať všetko detailne. Vlastne nejde o to vyhrať, že dobre som to naplánoval, ale vedieť to používať dennodenne, alebo teda aspoň na tej nejakej kvartálnej báze, aby som sa v tom vyznal. Musí to ísť z vašej hlavy. Nepoviem vám teraz, že takto to robte, lebo každý biznis má to vyskladávanie. Zmrzlináren funguje inak ako geotextílie, hej? Takže každý práve to, že ako sa tvorí ten produkt a koľko transakcií predám, vlastne funguje inak u každého. Je možno ešte jedna taká vec mi napadla, že keď sme mali firmy napríklad z fashion, lokálne, ktoré vyrábajú, tak tie zväčša nemajú, že 1000 položiek, ale možno majú v stovkách. A vlastne sme prišli na toto, aspoň ja čo si pamätám, že oni majú pravidelne výpadky tovarov, pretože oni nevedia si naplánovať. A keď to plánujú, robia to vo veľmi hrubých číslach. A že tam napríklad sme išli vtedy do úrovne toho, že každého produktu, lebo oni vlastne sú závislí od toho, že ľudia ich chcú kúpiť, ale zrazu oni sa zle naplánovali, nemajú čo predať. Alebo opačne, preplánujú, dajú veľa a stojí im to na sklade. Čiže asi tie výrobné firmy, ktoré naozaj vyrábajú, by to mali poznať. Určite, výrobné firmy to musia mať a hlavne vzniká veľká strata. Keby si vyčíslili, že koľko stratili vlastne na tom, že nemali veci na sklade, keby ste si urobili tú domácu úlohu, tak je to veľká strata, že možno tam je úskalie pri týchto menších, že majú také píky, možno i nejaký influencer prezdiela a zrazu proste sa im to predá. Takže niekedy sa tomu nedá vyhnúť, nie je tá možnosť, ale naozaj porozumieť tomu,
A to je to, že porozumieť tomu, že ako mi vzniklo to číslo 100, ktoré tam vidím v tej bunke a potom vlastne už viem to naplánovať, respektíve to riadiť. Nebudem vlastne otrokom toho, že čo sa mi deje, ale budem cieľene robiť nejaké aktivity a keď ich budem robiť cieľene, tak aj to plánovanie mi pôjde vlastne ľahšie. Dobre, poďme teda tú tému biznis modelu uzavrieť. Ono potom na konci mi z toho vznikne aj nejaký zisk. Možno mi vzniknú aj nejaké iné informácie, ktoré sú dôležité. A ešte by som tak upozornila ako keby na také slovičko, že marža. Hej? Že to je také moderné medzi e-shopistami, že najprv sa všetci bavili o obrate, potom sa začali všetci baviť o marži. A ona je taká základná otázka, že tvoj biznis má akú maržu, hej? Ona tá otázka znie jednoduchá, ale nie je až taká jednoduchá. Tak k tomu, keby si nám niečo povedala. No, podnikateľ ešte predtým, než si bude robiť takýto biznis model, mi si mal povedať vlastne, prečo to robí. Väčšinou predpokladám, že to je zisk. Ale nie vždy to musí byť zisk. Niekto ide to, že si zvolí stratégiu, že pôjde po revenue, to znamená obrate, alebo teda výnosoch a chce obsadiť trh, alebo chce nejaký podiel, áno, byť číslo 1, podiel na trhu. Tá motivácia môže byť rôzna, nemusí to byť len zisk a môže sa meniť v čase. Na začiatku chcem ísť na podiel na trhu, potom začnem optimalizovať, aby som mala aj zisk. To znamená, toto je prvá vec. To znamená, keď sa ma niekto opýta na maržu a ja poviem, že neviem, lebo vlastne to nechcem vedieť, hej, lebo nemám taký Čiže cieľ. úplne sebavedomo, neviem. Ja mám čísla na obrat. Hej. Ale keď chcete robiť udržateľný biznis, tak je dôležité sledovať viacero ukazovateľov, ale marža nehovorí o tom, aký ste, ak nie, že úspešný, lebo každý meria úspech inak, ale ako sa vám darí. Lebo môžete mať maržu, nie, že 100%, 99%, ale predáte jeden kus, hej. Takže to nie je úplne relevantné. No ale vrátim sa k tým pojmom. Výnos alebo obrat sme si povedali. Povedali sme si náklady. Ja ešte hovorím to, že snažme sa toto sledovať neúčtovne. To sme si tu nepovedali. Mnohokrát dáta jediné, ktoré má podnikateľ, sú účtovnícke. A to je úplne niečo iné, ako sa naozaj reálne tvorí biznis. Častokrát spadnú práve podnikanie na cashflowe, ale ja sa snažím ako reportovať zvyčajne vtedy, keď naozaj nastane ten biznis, lebo to je to. To, že mi zákazník potom možno zaplatí trošku neskôr, alebo tak, to si už viem riešiť nejakým iným spôsobom. Ale dôležité je teda sledovať, kedy to nastane, alebo ako funguje vlastne rozhodovanie. A tie pojmy sme si povedali, náklady, výnosy. Potom máme, že zisk, hovoríme to tak jednoducho, ale môže to byť, že hrubá marža, gross marža, ktorá hovorí, že odpočítam len z výnosov, ktoré získam na produkty, mínus tie variabilné náklady. To znamená naozaj, že koľko mi zostalo po tom, čo som zaplatila tým, ktorí mi dodali ten daný produkt. A ja pracujem najčastejšie s operatívnou maržou, myslím, že sa volá GM2, to znamená, že už odpočítam aj tie fixné náklady. To znamená, všetko, čo som zaplatil, som naozaj aj odpočítal a je to môj kvázi pomyselný zisk. Potom sú tam už také, že odpisy a dáne a podobné záležitosti. Takže, ale pre takýto biznis model najjednoduchšie je ten operatívna marža. To je to, čo vlastne sa na tie e-shopy porovnávajú. Ja ešte možno podporím to, čo si hovorila z pohľadu účtovníctva, že tie účtovné dáta bývajú častokrát, že veľmi neskoro. Niekedy, keď sú trebárs není plácovia DPH podnikatelia, tak to vidia tak raz za rok, keď sa robí daňové priznanie, čo je že strašne neskoro. Ak sú DPH platitelia, tak aj tak to vidia až, že keď to zjednoduším, mesiac potom, ako sa vlastne mesiac uzavrie. Čiže neviem, za november, keď by sme chceli vidieť dáta, tak ich uvidíme tak niekedy 25. decembra, budú Vianoce možno začiatkom januára. Čo už vlastne sú neaktuálne, lebo ten mesiac prebehol a ten biznis je už úplne inde. Čiže to je tá aj naša skúsenosť, nielen od klientov, ale aj interná. Mať to naozaj, že v Exceli, sledovať si to tak, jak ty si povedala, vtedy, keď sa ten biznis deje. Čiže ja na konci novembra viem, vďaka VEI, že ako na tom ako Levosfér sme k tomu konkrétnemu dňu. Presne tak. Pri službách, ktoré sa napríklad naťahujú, tam to treba sledovať naozaj z rôznych pohľadov. Samozrejme aj tie účtovní je dôležité, možno mám nejakých investorov, cashflow je dôležitý, ale aj taký ten transakčný, nazvem to tak. A pre náš ako biznis a marketing je dôležitý práve ten transakčný, lebo sa najviac referuje priamo na toho zákazníka, ako on rozmýšľa. Dobre, Vei, ďakujeme pekne. Máme poslednú otázku, ktorú dávame všetkým našim chcela som povedať divákom, dneska mi to nejak preskakuje. Všetkým našim hosťom, takže aj tebe. Čo by si odporúčila poslucháčom a divákom v súvislosti s marketingom?
No, uvažovala som na túto otázku, lebo som vedela, že ju položíte. Počúvaš naše podcasty? Trošku. Je to asi zvedavosť. Práve to, že keď budeme udržovať v sebe takú zvedavosť, ako veci fungujú, tak nám to pomôže práve v tom spoznaní toho sveta. A je to aj to, že spoznám vlastne svojho zákazníka, spoznám svoju konkurenciu, spoznám sám seba. A keď to vlastne nejakým spôsobom zmeriam, tak vlastne viem robiť tie kvalitné, informované rozhodnutia a udržiavať si vlastne ten biznis taký zmysluplný a udržateľný na dlho. Na dlho. Forever. Vej, ďakujeme veľmi pekne za rozhovor a za veľa praktických informácií. Želám tebe aj nám, aby sa nám finančne darilo. A to je také spoločné aby prianie. Aby sa aj poslucháčom darilo. Aj poslucháčom, aby sa darilo, presne tak. V prípade, že by ste mali otázky k biznis modelu alebo k financiám, tak sa kľudne na nás obráťte. Naša Veja veľmi rada pomôže a naplánuje. Takže ďakujeme ešte raz a krásny deň všetkým. Dovidenia.